Round one. Всем привет! На связи турагентство HTKZ, и у нас хорошие новости. Теперь нашим Seconds out. Round two.
Rýchlejšie sa stávuj s úderom do toho sprednej ruky. Pozadnej hneď pred nám musí reagovať. Pozadnej hneď pred nám. Ona reaguje na nás. 20 Niky, poď po záver kola. Ešte. Predno, boxu, rozkaz sa má. Seconds out. Round 3. Niky, poďme, povieme. Nevypustím Niky, poďme, 40. Neprispôsob sa. Tam údera prešne. Do strany.
Ladies and gentlemen, the winner of this bout by referee stops context is the boxer from the blue corner, Kazibay Nazim from Kazakhstan.